Tento kanál pokračuje ďalej, proste ľudkovia, keď som prišiel tu, musel som vám to ukázať. Je to krásne. Námestie, mesto Poprad. Ideme ďalej. Tu som raz bol na Silvestra so svojou priateľkou. A tak. A tak, chcel som vám ukázať mesto Poprad a jeho námestie. Toto není Ľubica, to je na východe Las Vegas, toto tu ľudkovia. Výzdoby vánočné. Vánočný lev. To je proste gahy pre teba. To ani neviem ani čo to je. Aha, gahy je nočný medveď. Tu to žije. Tu sú Pompeje. O týždeň sú tu Vánoce. Ježišek, prosím ťa, dones mi nejakú priateľku. Už som ti písal proste list na severný pól, ale nie som si istý, či to tam príde. Týmto pozdravujem svojich odberateľov. Proste Gahy, polamaná ruka, Janko, Marton, Olivia, Johnny L. a všetkých mojich odberateľov to slovo ne a ne sa dobre naučiť povedať. Po anglicky sa to povie, že subscribery, to je ešte horšie slovo. To je vrchol, toto tu ľudkovia. Toto Ľubičania nebudete vidieť nikdy. Vánočné korčule, ktoré si obul do píči Ľudovít v roku 1988. Dobre, to je vše. Ak ma chcete podporovať, hoďte odber Patrik Sikoragajsen.